Tak, čaute ľudia, vítam vás možno po týždni u môjho nového videa z hry Brawl Stars. Poďme na to. Dávam si tu kita. Tak. Keby ste chceli niekto ísť do nášho klubu, môžete. Tak to sa volá náš klub. A idem si zahrať o PvP Knockout. Asi za... kita či kerouva dám trebárs. Tak potom na mojom Twitchi očakávate v blízkej dobe stream asi z Brawl Stars. OK? Fúha. Ešte si dáme nejaké rankedy potom. Poďme. Tak, nie je tu niekto. A tu je tam niekto, samozrejme. Samozrejme, že tam niekto je. Tak, help, pomoc, ja mám málo životu jak hovado. Fúha, škoda, som dead. Čo robila Lilina? Edgar, skákaj. Skákej, Svarto. Skákej. Skákej, Svarto, ty vole. Ty vole. Ne, máchale. Ty máchale. Ne, tak pozriem sa na druhého teammatea, tak keď to pôjde. Keď mi to dovolili, dobre, majú šťastie. Tak. Skoč na ňu, Edgara. To je fakt blbec ten Edgara, že neskočí na neho. Konečne. Aha, tak GG. Poďme, osmičková Lilina úplne. Nie. Som sa, že úplne roztrtila. Tak nič. GG. Ne. To čo robila tá Lilina za sprostosť. Ne, ale... Tak, spomalím ich. Tara. Pomôžem Dynamajkovi. Au, to bolí. Ne, poj, pekne. Už mám trojku, radšej skočím do krovia, aby sa mi nič nestalo. Pekne, Edgar. Tak nič. Fujha. Tak. Ne, auto bolelo. I auto ma tiež bolelo. Tak. Os. No nemôžeme už chcípnuť. Ne, však tí moje teammates sú plní debili. Vedia úplne hovno tí moji teammatesi. Ešte si dáme jednu hru, nech totok. Dneska chcem dať aspoň 2 videa na tak videjku. Fúha, tak začíname hru. Tak.
Poďme, Edgar. Nie, dead. Os. Nie. Pekne. Pekne začal táto hra. Nám ide. Tak. Skoro. Boys, Spike. Boy bude dead. Os. Boy, Spike. Pekne. Pekne, Spajčík. Tak, ona musí výjsť. Tak, mám hyperčerpčku nabitú. Tu budem používať ešte v ďalšom kole. Dostala. Poďme, to bude vína si. Os. Pekne. Pekne mi. Teraz iba. Ne, tu je tá meska. Jo, poj ku mne. Tak. Fujha. Pozor, Dynamite. Pozor. Idem do krovíčka. Poďme. Najlepšie by bolo tých na blízko zabiť, alebo aj toho Dynamajka. Os, dead. Os bude dead. To bude dead. Os. Zabil som ho. Áno, počkaj. Áno, Subted Pleasure. Takto. Ešte dám jednu hru. Tak fakt, že by ste sa chceli tak do tohoto klubu, sa môžete pripojiť. Toto je môj QR kód, keby ste chceli. Tak. A idem si dať treba for fun. Koho? Ja si nechám Crowell. Skúsim Siphon, ten som ešte nehral. Skúsim Totok. Tak. Tak, fúha. Toto budú sa trvať hardvery. Toto som ešte nemal, túto gadget, ako tomu mám hovoriť, super schopnosť. Pomoc Edgara. Môj teammate sú neschopní. Čo robia? Čo robia?
pekne, debil. Poď. Nie. Skoč tam. Nie. To je fakt blbec. Poď. Poď. Poď, Bobo, vysoluj to tam. Poď. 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 Tak. Poď. Pekne. Pekne, ty poď. Poď, Petet. Poď, poď. Poď. Nemôžeš ju nechať uísť. Fújha. To bol pekný play. Fúha. Ale dobre on. Ten náš debil. Tak, pekne to zahral. Ich tam nechal. Nie. Áno. Nie. Hnusná gadeta. Hnusáci. No, tak poďte. Fúha. Tak. A nie. Fúha. Tak, spomalím ho. Tak, pekne, hitol som ho. Poď. Nie, do hričí. Čo robí ten náš hacker, alebo čo to je on? Dobre. Úplná zbytočnosť. Poď. Nie, blbci to sú. Z nich zachváni iba tá gadeta. Však čo robí tá paperka? Čo robí? Poď. Nič nevedia, dávam gadeta, poslednú hru dávam. Ja som inú. Ty kokos. Fúha. Hoj. A primo. Pekne, správny dead. Spomalím ich. Tak, ale primo. Tak. Fúha. Poď, áno. A primo si, čo robila tá pajperka blbá? Tá naša. Jasne, no. A teraz, keď kvôli tomu budú oni dva dead, zabijem. Poď. Poď pekne. Poď. Áno.
Tyková hlava. Áno. Boj. Boj, Pepka. No pojď, utopí ma. No čo, chcete tam vadí dva? Čo, chcete tam vadí dva? Bojím sa. Možno jeden, ale... Bojím sa, vidíš? Takto sa hrá tá hra. Vidíš, pani Pepka? Skoč. Do píči. Dynamite. Boj! Keby sa, prosím. Tak, čaute.